La kerbala, la kerbala, edajo danu. No to je smutná historka. Duša Hanák ma oslovil, vieš, mám takú cigánečku, ktorá je na turčička a trošku sa bojím, že či mi to zahrá, lebo to je taká veľká, ťažká postava. A teba by som chcel za toho poštára. Ja mu hovorím, však príď k nám do Brna, do školy, ja mám spolužiačku Ivu Bytovú, ktorá je úžasná, ako je herečka, je to cigánečka, výborne hrá aj vyzerá. A on prišiel, no a samozrejme sa zalúbil do nej, ako zobral do toho filmu a mne potom volal, že... Ty si sa mi hodil k tej naturštičke, ale k tej Ive sa mi hodil viac ten Ďurko Nóta. Keď som ten film videl a videl som viackrát ten Ďurko, tam sedeli ako rybná šerbel, takže je dobré, že tam bol ten Ďuri. Neodstávajú mi uši?